Jak si, miláčik? Nesmerkaj na tvoj nos. Čo je? Čo je? Ty si zláklavý? Čo je s tebou? Jako... ukloni sa. Chceš robiť kung fu? Chceš robiť kung fu? Ok, žartujem. Vieš čo, Vana? Priniesiem ti mrkvu, aby si sa dobre uklonil. Ok, skontroloval som už pajzi, či to nie je mrkva. A tu nie je. Máme mrkvu v záhrade, ale sme ho vypetli preč, lebo je jeseň, takže tak budeme si otrať pupavky, takže pupavky je dobré pre zajačikov naozaj. Je to predsa zdravé a chutné, takže musíme nájsť pupavky niekde na zemi. Later. Tak dobre, Vana, som ti priniesol pupavky, takže hneď ti prinesiem. No, hneď sa páči. A buď veľmi poslušný, dobre? Buď poslušný. Hneď sa páči. Neboj sa, veď to je tvoje obľúbené jedlo. Tvoje zdravé jedlo, obľúbený. Skúšaj. Skúšaj, či ti to nebaví. Ideš už? Ideš už? Papáš si ten... Dal si jeden kus. Jaký miláčik. A mal sebe, no, červené oči. Kto je tu? Ty si čo, Catman? To má reálneho Black Panthera. Super. Prepáč, to bol predsa len môj mladá cica, ale kde sa to prichádza? Čo ti je s tebou? Ty utočíš nejaké papiere alebo drevo? Neboj sa. Ono, prepáč. To som vážne nemusel. Ale poď sa pozrieť na tie Vanu. Vana je dobrý zajko. A ona je jediná teraz, lebo ostatné zajačiky sú mŕtvi. Takže máme to jedináča. Však? Však, Blacky? No. Asi bude jesť pomaly. Ten pupavu. Hneď ti prajem dobrú chuť. Čau, Vana. Dobre, prepáč, že som ťa zlákol. Blacky, niečo tu pozrieš? Niečo pozrieš, Blacky? Čo chceš, Žičko? Hádzať tanier? Tak okej. Ja ti trochu hádzem. Ups. Gerda tu líže. A Blacky sa tu túla furt. Poď, Blacky, poď. Môžeš ísť? Môžeš ísť ako kedykoľvek. No počkaj, Blacky, nevrať sa, dobre? Furt niečo ty voňaš. Nejakú myšku, nejaké mäso. Dúfam, že to nebude kuracie mäso. Nech nepríde o život.
A Jostraš všetky